Takže Zoli Kolári a jeho dragáč je momentálne prichystaný na štarte. Ja každý už vstupuje do sadu a prázdno. Rovno vyfúky tu. Toto bude hardcore, chlapci, to normálne cítim. Poprosím, teraz ale vážne, Ujo DJ, daj troška dole hudbu. Poprosím všetkých ľudí, čo sa opierate a sedíte o tie zábrany. Je to 2400 koní, ono to môže skončiť hocikde. Je to vážne, teraz si vážne nerobím srandu. Skúste stáť tak, že keby náhodou niečo, aby ste vedeli vyraziť zo svojho miesta, napríklad so zrýchlením 2G, čo toto auto dosahuje. Takže vážne, skúste nesedieť, byť tak v pohotovosti, že ono to zmizne za ani sekundu, to minie tie zábrany, ale predsa je to brutálna sila a toto auto je druhýkrát na šprintoch postavené po zimných modifikáciách, odladené a vážne dávajte pozor. Ďakujem. Keď ste ešte nevideli alebo necítili triasť zem, tak teraz zacítite. Zoli, pripravený? Palec som videl hore. Dívaj, oni majú vysielačky. F1 môže ísť do prdele. Takže toto auto si vážne vyžaduje viac ako 3/4 hodinu úkonov predtým, ako čo len naštartujú tento motor. Klapky sú decentne nastavené. Huťuťu. Huťuťu, huťuťu, huťuťu. Všetci čakajú, aj ja čakám, ver tomu, že hej. Aj ten s bavorákom, čo sa vlečie. Á, donúcovadlo je tam. A teraz je presne správne slovo, že ticho pred búrkou. Poprosím, potom motorkári sa môžu tiež chystať, lebo hneď za týmto, ak to môžem nazvať autom, prvý náznak tam bol. Donúcovadlo. Igen, a szelepnek az oldalából jön. Indítsuk el. Nézzük meg. Akkor mit csinál? Lent valami csöpög a autóról, nem tudom. Ty kokot. Pisti, nem tudom, hogy hallasz-e, lent csöpögött egy kis benzín. Takže nebude odštartované, vyzerá to? Či? Nie. Nie. Nevadí, pozbuďte mechanikov, aby to rýchle dali dokopy, dajte im jeden velikánsky potlesk, poprosím vás všetkých. Ja verím tomu, že to dajú dokopy a